23. mája sa v priestoroch Zámockej vinárne uskutočnilo zasadnutie prezídia Únie miest Slovenska. Takmer 20 predstaviteľov mestských samospráv privítal primátor Zdenko Čambal, ktorý sa ako jeden z členov prezídia zúčastnil aj na samotnom rokovaní. Hlavnou témou programu bola príprava 24. snemu Únie miest Slovenska, ktorý sa uskutoční 13. júna. Prezídium tiež prerokovalo programové priority pre nasledujúce volebné obdobie. Pokračovanie v reforme verejnej správy s dôrazom na úlohu miest ako centier regiónov a finančného zabezpečenia výkonu originálnych i prenesených kompetencií na základe auditu. Otázku financovania miest považujeme za jednu z kľúčových tém, ktorou sa Únia zaoberá pravidelne na každom zasadnutí prezídia. My stále trváme na požiadavke, ktorá súvisí s tým, aby sa podiel miest a obcí na dani z príjmov fyzických osôb vrátil zo súčasných 67% na 70,3%, ako to bolo do roku 2008. Myslíme si, že toto by vytvorilo priestor na to, aby sme mohli financovať naše aktivity. Nepozeráme, ale nemáme natrčenú ruku len vo vzťahu k štátu. Diskutujeme aj o tom, ako získať ďalšie zdroje. Veľmi aktívne sme predložili návrh na prijatie zákona o poplatku za rozvoj. To súvisí s investičným rozvojom našich miest, kde príde investor, ale mesto vlastne potom znáša dôsledky tej príslušnej investície. My chceme dať do zákona rovnaké pravidlá pre všetkých, akým spôsobom budú títo súkromní investori prispievať na rozvoj verejnej infraštruktúry. Či sú to cesty, chodníky, zeleň, prípadne škôlky, teda to, čo súvisí s veľkosťou tej investície. Takýto návrh bol prijatý na ministerstve financií, vytvorila sa pracovná skupina, ktorej úlohou a cieľom je predložiť takýto návrh do vlády Slovenskej republiky a bude to výsledok našej práce, ktorou chceme rozšíriť príjmovú základňu našich miest. Účastníci zasadania sa zaoberali aj otázkou programov informatizácie a internetizácie územných samospráv, inteligentnej energie a opatrení na zmenu klímy. Deklarovali pokračujúcu snahu o aktívnu účasť na legislatívnom procese a príprave a realizácii integrovaných územných stratégií z podporných zdrojov Európskej únie a ďalších finančných mechanizmov pre obdobie 2014 až 2020. Podieľame sa na dvoch novelách, ktoré súvisia s daňou z nehnuteľnosti alebo s miestnymi daňami, pretože sa pripravuje tzv. Malá novela dane z nehnuteľnosti, kde je aktívne prítomná aj naša únia. A pripravuje sa aj veľká novela, ktorá by mala smerovať k tomu, aby sa rozšírili vlastné príjmy miest. Lebo zase to je filozofia, aby mestá mali možnosť financovať všetky tie úlohy a povinnosti, ktoré majú, musia mať na to vytvorené zdroje. Najlepšie je, keď si ich regulujú sami. Čiže v rámci dane z nehnuteľnosti by sme chceli rozšíriť možnosti zdaňovania najmä v oblasti bývania, kde v porovnaní s vyspelou Európou je Slovensko, tak povediac, na nízkej úrovni. My si uvedomujeme, že to môže mať aj sociálne dopady, čiže nehovoríme, že tá daň sa má zvýšiť nejako dramaticky alebo radikálne, ale ľudia, ktorí majú napríklad viacej nehnuteľnosti, by za druhú, tretiu nehnuteľnosť mohli platiť viac, ako platia za jednu nehnuteľnosť. Členovia prezídia rozvinuli širokú diskusiu k prerokovaným témam s tým, že niektorí požiadali o ďalšie zaradenie v rámci prerozdelenia zodpovednosti. V tejto súvislosti primátor Liptovského Mikuláša Alexander Slavkovský a primátor mesta Holíč Zdenko Čambal sa rozhodli prevziať zodpovednosť aj v rámci pracovnej skupiny pre odpadové hospodárstvo.